Dnešným dňom sa končia fašiangy, ktoré sme prežili tento rok úplne inak ako ten minulý. Popolcovou stredou sa začína 40-dňové pôstne obdobie, počas ktorého sa veriaci duchovne pripravujú na najväčšie sviatky v roku Veľkú noc. Symbolom popolcovej stredy je popol, ktorým kniaz počas omše robí veriacim na čelo kríž. My na popolcovú stredu poženávame popol, sípeme popol, buď sa sípe na hlavu, alebo sa zdá znak kríža. A je to symbolizuje pokánie, obrátenie, pokoru, že sa človek zníži a snaží sa obrátiť a navrátiť, navrátiť k Bohu. Pri tom sa používajú invokácie, kajajte sa a verte vanilium, alebo pamätaj, že praxi a na prax sa obrátiš. V kresťanstve sa stretávame s číslom 40. Ide o biblické číslo, ktoré má v sebe ukrytý hlboký význam. 40 dní sa Ježiš postil na púšti, predtým ako začal svoje verné účinkovanie. 40 dní bol môj Žiž na Sinaji, 40 rokov putovali Izraeliti na púšti, 40 dní sa zjavoval Ježiš svojim učeníkom. Popolcová streda je dňom prísneho pôstu. Až do Veľkej noci sa zvyklo zdržiavať mesa a pripravovali sa skôr skromné jedlá. Tento čas je zároveň sprevádzaný modlitbami a almužnou. V dnešnej dobe sa tak pýta, že čo sa tak ešte zrieknúť, keď je kopec opatrení a človek je omedzený naozaj už dosť. Ale tu treba podotknúť jednu vec, že to nie je o tom, že nejakom ideme sa teraz trízniť a seba zničiť, ale to je naozaj, čo môžeme v tom našom živote aj v osobnosti a v Bohu alebo vo vzťah, vzťahmi s ľuďmi zmeniť, zlepšiť. V tejto ťažkej pandemickej situácii sa z kostolov slavenie svätých omší či bohoslúžieb neozýva. Popolcová streda i pôstne obdobie však môže byť pre veriacich veľkou výzvou práve aj keď máme naozaj, bohužiaľ, chrámy zatvorené, tak naozaj v Božom slove je sám živý Kristus, takisto ako je Eucharistie, je to možno priestor aj pre rodiny naozaj, aby si trošku sadli, aj spoločne sa pomodlili, aj si prečítali z písma. Aj my za odvratenie pandémie môžeme urobiť veľmi veľa, či už len modlitbou, alebo nejakým postom, nejakou obetou a prosiť pána, aby nám pomohol sa tejto pandémie a epidémie zbaviť. Ako uviedol kňaz Miroslav Crkoň, vždy existuje veľa ďalších možností, ako prežiť pôstne obdobie. Dôležité je vykonať dobrý skutok, či už zdvihnúť telefón a zavolať opusteným ľuďom, alebo sa na iných obrátiť s otázkou, či nepotrebujú pomoc. Stačí byť len trošku empatický, mať otvorené srdce pre tých druhých a nebyť zameraný len sám na seba.